Aj súčasná, narýchlo zbúchaná a cez zákon o súdnictve do ústavy prepašovaná dôchodková reforma ukazuje, že ak chceme dobrý dôchodok, na štát sa spoliehať rozhodne nemôžeme. A musíme sa o to pričiniť sami. Ako? O tom budeme hovoriť s Maršom Ovčarikom zo spoločnosti Partners Investments. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Mať dobrý dôchodok a užívať si na dôchodku, to je podľa prieskumu Focusu snom až 74% Slovákov. Ako sa ale dopracovať k dobrému dôchodku, keď vidíme, že štát do toho dôchodkového systému zabrdá v podstate každý rok? Súčasný dôchodkový systém, tak ako je nastavený, je pomerne nestabilný z pohľadu stále nových vplyvov a stále nových opatrení, ktoré vlády robia a predpokladám, že ešte budú robiť. To znamená, že ten prvý pilier samozrejme, že je dominantný aj v budúcnosti bude dominantný z pohľadu vyplácania dôchodkov, ale vždy je lepšie sa možno nespoliehať len na štát, ktorý nebude hrať v budúcnosti väčšiu úlohu pri vyplácaní dôchodkov, ako hra dnes. A skôr, podľa môjho názoru, menšiu a jednoducho čas tej zodpovednosti prevziať aj do svojich rúk. Hovorím napríklad o tom, že pokiaľ sa človek rozhodne a nejakým spôsobom chce mať možno nie úplne priemerný alebo podpriemerný, ale aspoň trošku zaujímavejší dôchodok, tak s vysokou pravdepodobnosťou pre väčšinu Slovákov to nie je dosiahnutelná cesta len cez prvý pilier. Vráťme sa k tomu prieskumu Focusu. Ľudia majú podľa neho určitú predstavu o svojom dôchodku aj o jeho výške. Najväčšia skupina, až 36% ľudí, si predstavuje svoj dôchodok vo výške v rozpätí od 901 až 1300 eur, čo je pomerne veľa vzhľadom na to, že dnes je priemerný dôchodok okolo 480 eur a medziročne vzrastá o 20 eur. Ako to dosiahnuť? Dosiahnuť to tak, že vlastne je úplne bežná situácia. My sa vždy pozeráme, keď sa snažíme možno aj poradiť a rozumieť tomu, ako fungujú dôchodkové systémy. Pozeráme sa na krajiny, kde sú dlhodobo udržateľné dôchodkové systémy. To znamená, že tie krajiny, ktoré vyplácajú už dnes alebo s vysokou pravdepodobnosťou aj budú vyplácať zaujímavé dôchodky, tak to sú presne krajiny, kde ten dôchodok nepozostáva len z prvého piliera. Tam v tých krajinách dôchodok pozostáva z druhého piliera, ktorý je aj u nás, ale ešte len na začiatku. To znamená, tam ešte objem peňazí nie je taký, aký by mal byť v budúcnosti, keď to začne byť dominantnejší pilier a zohrávať nejakú významnejšiu úlohu. Tretí pilier je u nás veľmi malý, to znamená, ten sa ešte zatiaľ veľmi nerozvinul, takže tam čaká ešte podľa môjho názoru úloha na budúce vlády, možno aj na súčasnú, aby posilnila tento pilier. A štvrtý pilier je ten, ktorý by ľudia mali sami pre vlastnú potrebu začať sporiť a odkladať si peniaze na svoj budúci dôchodok. Spomínali sme tie piliere, najmä druhý pilier je veľmi diskutovaný. Pre strednú generáciu, ktorá doň vstupovala v priebehu existencie alebo na začiatku, ešte nedáva taký predpoklad na vysoký dôchodok, lebo nemajú dosť času na to, aby si nasporili dosť peňazí. Ktorý z týchto pilierov je dnes v podstate najvýhodnejší? Samozrejme, vynechávame prvý, ktorý je priebežný. Druhý je výhodný z toho pohľadu, že sa nejedná o to, aby ľudia museli dávať do toho systému viac, ako dnes dávajú. To znamená, že jednoducho druhý pilier je len o rozhodnutí, či tam vstúpim alebo nie. Moje odvody, ktoré platím z výplaty, sú úplne rovnaké, len časť tých peňazí neodchádza do sociálnej poisťovne, ale sa sporí na mojom osobnom účte. Okrem výhod, že sú to moje peniaze, ktoré v prípade, ak by sa nedaj Bože niečo stalo, tak dedia, moji dediči a tak ďalej. To znamená, že veľká výhoda je, že sú to peniaze, ktoré sa odvádzajú a zároveň zhodnocujú dokonca na finančných trhoch, takže pokiaľ bude dostatočný čas na to, aby sa zhodnotili, a hovoríme o desiatkách rokoch, nie o 5, 10 a tak ďalej, ale 20, 30, 40 rokov. To sú obdobia, kedy tie dôchodkové systémy potrebujú sa zhodnotiť, potrebujú narásť a vtedy začnú mať aj zaujímavé výnosy. Tak to je všade vo svete. Je to mechanizmus, ktorý nie je nový, ktorý nie je taký, ktorý sa tu testuje. Je to vyskúšaný mechanizmus, ktorý pri dlhodobých dôchodkových schémach funguje. Takže podľa môjho názoru je veľmi významný druhý pilier, ale podotýkam a veľmi dôležité, čo teraz poviem, musí byť správne nastavený. Nemôže byť mladý človek, ktorý má peniaze v garantovaných fondoch, pretože ten v podstate podľa našich prepočtov, ako keby ten druhý pilier ani nemal. Jednoducho, medzi tým, keď ho mám nastavený správne a medzi tým, keď ho mám nastavený nesprávne, môže byť v budúcnosti rozdiel aj 100, 200, 300 eur na dôchodku podľa rôznych prepočtov. To znamená, že musí byť nastavený správne a ten je podľa môjho názoru zatiaľ najzaujímavejší z tých pilierov, ktoré tu sú. Ale stále doň môže zasiahnuť štát a môže ho meniť.
Presne tak, preto vnímam pozitívne, keby sa niektoré opatrenia z toho druhého piliera dostali aj do ústavy, aby boli ťažšie meniteľné. To znamená, tieto opatrenia vnímam pozitívne a som za to, aby boli viac zastabilizované, viac nejakým spôsobom chránené voči zmenám. Čím bude väčší, tým sa bude ťažšie meniť, pretože tým sa bude viac dotýkať ľudí a preto pokiaľ by bolo pokušenie nejakým spôsobom znevýhodňovať tento pilier, tak sa to bude ťažko robiť. Ale stále, čo sú tu ešte v podstate piliere na začiatku, to je tretí pilier, ktorý som spomínal, a štvrtý pilier je, ten je úplne na začiatku. A keď sa to nepočúva ľahko, lebo mladí ľudia na dôchodok nemyslia, ale vieme, že vstúpiť do dôchodkových systémov treba čo najskôr, pretože čím dlhšia doba sporenia je, tým viac peňazí sa tam našetrí. Do akej miery by sme mali mať budúci dôchodok v našich rukách, keď vieme, že prvý priebežný systém je štátny, do druhého piliera odchádzajú len isté prostriedky, prečo môže prispievať zamestnávateľ, ale nemusí? Samozrejme, že čím viac, čím väčší podiel, tým to môže byť zaujímavejšie pre budúceho sporiteľa. My sme robili modely a prepočítavali, že ako by mohol vyzerať taký ideálny dôchodkový koláč. A dôchodkový koláč v zmysle, že ktoré piliere by aký podiel na tom celkovom budúcom dôchodku mali byť, tak napríklad prvý pilier v tom modeli, ak by ostal tak, ako je dnes, to znamená zhruba 40% podiel, by na tom koláči mal, to znamená, to je miera náhrady mzdy, tak druhý pilier by mal byť podľa nášho názoru 20%, tretí 10% a štvrtý 25%. Hovorím o tom, že spolu druhý, tretí a štvrtý by v konečnom dôsledku mali v budúcnosti tvoriť väčšiu zložku toho dôchodku, pokiaľ ľudia chcú mať ten vysnívaný dôchodok, nie priemerný. Alebo ten niekde okolo tých 1300 eur. Ten niekde okolo 1300 eur. To znamená, že tam sa bavíme a my vychádzame z toho prieskumu, koľko ľudia chcú mať na dôchodku. Samozrejme, že preto, keď to chcú dosiahnuť, musia aj niečo spraviť. Jednoducho to je predpoklad. Spomínali ste pomer 40% priebežný, respektíve sociálne poistenie 60% zvyšok. Koľko z toho zvyšku by ale malo byť naozaj v našich vlastných rukách? To znamená, že ten štvrtý pilier, kde by sme si mali odkladať peniaze, okrem odvodov navyše? Nám to vychádza zhruba okolo 25%. To znamená, že nie je to málo, ale nie je to ani tá dominantná časť. Stále najdôležitejšiu časť tvorí druhý a tretí pilier spolu. A tam, keby sme to chceli premietnúť na čísla, tak je zaujímavé napríklad, že pokiaľ by človek chcel, lebo štvrtý pilier o tom, že si našetrím svoje vlastné peniaze na ľubovoľnom produkte, ktorý si na finančnom trhu nájdem a v čase, keď sa rozhodnem, zvyčajne je to odchod do dôchodku, si nechám vyplácať pravidelnú rentu z týchto peňazí po dobu 20-25 rokov alebo dlhšie. My sme to modelovali na 25 rokov, čo je priemerná dĺžka dožitia na dôchodku. A jednoducho vychádza, že pokiaľ by sa 30-ročný človek rozhodol šetriť a chcel mať vyplácaných 350 eur vo forme renty vo čtvrtom pilieri, tak mu stačí sporiť 75 eur pravidelne mesačne, ale jednoducho dlhodobo, to znamená, že od 30-ky až do dôchodku. Takže čím skôr, tým tá suma je nižšia, čím neskôr, tým tá suma je väčšia, aby dosiahol tú svoju očakávanú alebo teda vysnívanú sumu na dôchodku. Ak sa teda mladý človek rozhodne myslieť na dôchodok už pred tou 30-kou alebo najneskôr v 30-ke, ako to má urobiť, kde má investovať, ktoré parametre, ktorých investičných príležitostí sú najlepšie? My to vnímame, že je to vytváranie aktív. Samozrejme, že tie aktíva niekedy môžu mať aj iný účel a v konečnom dôsledku môžu ostať aj na dôchodok, ale jednoducho pre nás je to vytváranie aktív by malo odchádzať alebo by malo byť aspoň vo výške 20% čistého príjmu. To znamená, že to by malo odchádzať. U mladých ľudí to pravdepodobne bude nižšie percento, lebo jednoducho majú iné priority. U strednej generácie a staršie sa zase to percento zvyšuje. To znamená, aj to má svoj nejaký životný cyklus. A pokiaľ sa rozhodnú, kde sporiť, tak tých produktov je veľmi veľa. Či už sú to napríklad podielové fondy, ktoré sú veľmi rozšírené a známe na Slovensku, alebo ETF fondy, ktoré sú tiež veľmi známe, okrem toho majú nejaké daňové výhody. Jednoducho sú investičné produkty, ktoré sú určené pre bežných ľudí, pre retailových klientov, ktorí jednoducho si ľudia nastavia, podpíšu zmluvu, posielajú trvalým príkazom peniaze a tie peniaze sa podľa dohodnutých pravidel presne investujú. Nie je to o tom, aby človek musel byť sám nejaký investičný špecialista,
sa vyznať sa v tom, sledovať nejaké komplikované grafy. Je to o tom na začiatku si to správne nastaviť. Ak sa v tom vyznám, tak si to naštudujem. Ak sa v tom nevyznám, nájdem si poradcu, ktorý mi pomôže nastaviť tie pravidlá a vybrať si zmluvu a podpísať a nastaviť. To jednoducho sú bežné, tých produktov sú na trhu že desiatky. Od bank cez rôzne asset managementy, cez obchodníkov s cennými papiermi. Proste je veľa firiem, ktoré tieto služby ponúkajú. Sú tri dôležité veci pri šetrení na dôchodok. Po prvé, že treba začať. Po druhé, z peňazí, ktoré si odkladám, netreba vyberať. A po tretie, zvoliť správnu stratégiu. Takže aká by mala byť tá stratégia? Keď som mladý človek a mám do budúcna 15, 20, 25, 30 rokov, tak ideálna stratégia je taká, ktorá čo najviac investuje do akcií. Akcií, ktoré majú dlhodobo najvyšší výnos. Samozrejme, že na dennej báze kolíšu. To sú finančné trhy. Tam nie, to nie sú garantované produkty. Ale pokiaľ zvolíte rozumný čas, to znamená, že rozumný investičný horizont, tak napríklad, keď zvolíte 15-ročný horizont a máte len investované peniaze v akciách, tak máte vysokú pravdepodobnosť, že veľmi slušne zarobíte, pretože akákoľvek etapa do minulosti, ktorá mala aspoň dĺžku 15 rokov, tak ukázala, že to jednoducho spoľahlivo funguje. Takže tieto dlhodobé schémy, ktoré sú dôchodkové schémy, sú ešte raz sú vyskúšané, fungujú a vychádzajú z toho, že finančné trhy dlhodobo rastú. Nerastú každý deň, nerastú každý týždeň, ani každý mesiac, ale dlhodobo rastú a na týchto dlhodobých rastových trendoch sú postavené tieto dlhodobé produkty. Ďakujem pekne. O investovaní do vlastného dôchodku, a teda o štvrtom dôchodkovom pilieri, hovoril Maroš Ovčarík zo spoločnosti Partners Investments.